bola panela, ku, a teraz som tu. Tu s tebou na ranči. Dám ti všetko, čo budeš chcieť. Viezdy ti dám aj nebo. Len buď mojou. Chceš sex? Áno. Tak poď. Som tehotná. Čo chceš, aby to bolo? Vtip? Ale to nie je vtip. Oklamala si ma, ty svinia. Podviedla si ma. Ja? Áno. Nie, to nie je pravda. Ale keď som sa boskávala s iným mužom, nespala som s ním. To neznamená, že som ťa podviedla. A ja zomieram. A ja umieram. A umieram. A, ale prestaň, ja neumieram. Ty si ma podviedla. Nie, nie, prehrala som všetky tvoje peniaze. Ale teraz ma naháňa mafia. Mafia? Katka, zomieram ja. Prirodzenou smrťou. No konečne. Tento dom začala nasa láska. Ľúbim ťa. Yo no voy a esconderme de ti, mi amor. Mi sentimiento. Ya no quiero llorar a escondidas callando el amor. Otra vez la sombra. Karo, ty si to prežil? Ako je to možné? Áno, vedel som, čo všistáš. Čo? Áno. Musím ti niečo povedať. Tu najťažšiu pravdu o mne. Ja nie som ja. Čo? Ja som úplne niekto iný. Ty nie si moja žena? Nie. Vlastne som s tebou ani nikdy nespala. Ani to dieťa, čo som porodila, nie je vlastne tvoje. Ja som vlastne úplne niekto iný. A kto? Som dcera tvojej matky. Preboha! A ja ti musím niečo povedať, krutú pravdu. Áno? To dieťa není tvoje. Čo? Lebo ja som pornistar. Ty špinavec! I'm gonna cook him all day, I ain't your mama. Dobrý tip.